Zdravím vás. Ešte v tomto videu poviem niečo o kvantiloch. No, začnem tak, že budem odkrývať jeden súbor kvantilový. No, čiže tak, ako vlastne funguje, ako je matematicky zadefinovaný. Čiže máme nejaký vektor. Odkryjeme ho. Že je to nejaké zaokrúhlenie náhodného čísla. 20 čísel tam bude v tom súbore a budú od 0 do 50. Hej. Prvá vec, ktorú treba urobiť pri kvantiloch, tak je zoradiť si. Lebo kvantil to je vlastne medián, špeciálna hodnota kvantilu. Keď kvantil je rovný 0,5. Keď robíme 0,5 kvantil. To je medián. Čiže viete, že pri mediáne treba si zoradiť čísla od najmenšieho po najväčší a potom pozrieť sa do prostriedku. Tak všeobecne kvantil môže byť 0,25, 0,3, 0,8 kvantil. Tak pozrieť sa na to miesto, ktoré tomu zhruba zodpovedá. Čiže zoradíme si to. A teraz sa pozrieme, že chceme P, ten kvantil, P kvantil 0,3. Čiže chceme sa pozrieť to je približne tretina, aké je tam číslo. Tak, čo je dôležité vypočítať si? Toto n, dĺžka, to zatiaľ vlastne potrebujeme vedieť aj dĺžku. Takto. Ja by som vypočítal pozíciu, na ktorej je to číslo v tretine, hej. Stačí mi jediná vec. Vynásobiť tú 0,3 počtom čoho? Čísel v tom súbore. Ja by som niečo už možno aj ukázal, čiže spustím, ja si ho tento uložím, sem spustíme, že kvantil 1. Tak, toto je náš súbor. Takto vyzerá zoradený, lebo dal som vypísať už rovno ten zoradený. Od 0 do 50, v našom prípade od 1 do 49. Čo som našiel? D sa rovná 6. No, je to zaokrúhlená pozícia vždycky nahor z n krát p. Čiže z 0,3 krát 20. 0,3 krát 20 vypočítam MATLAB, že je dokonca rovných 6. Hej. Môže byť. Tam zaokrúhlenie nemá veľa práce. No ale niekedy to jednoznačné takto nie je. Preto počítame aj, ja som to nazval sem, že hlavná pozícia, opozitná pozícia, no je to niečo také ako protiláhlá pozícia, že n-kom vynásobím nie 0,3, ale 0,7. Čo mi to vyhodí? 0,7 krát 20. Hodí mi to pozíciu 14 priamo. Čo nie je zlé. Tak mám jednu pozíciu, že je 6 a že k nej protiláhla je 14. No, a ja teraz jedna vec ma zaujíma. Či keď spočítam Hčko s Dčkom, čiže tú 6 so 14, či dostanem 20. Ak áno, je to zložitejšie, ako keď nie. Lebo keď nie, tak kvantil je priamo na tej pozícii 6. Lenže ak áno, musí robiť priemer z tej 6. a 7. pozície. Vysvetlím prečo. A možno, že si to vysvetlíme. Čiže teraz dám spustiť celý program. No, vyšlo mi, že D je 6, H je 14 a kvantil je 9. Prečo je kvantil 9, keď ja tu nemám žiadnu devinu?
mojom súbore. No pretože D je 6. Že 6. pozícia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to táto 6. Lenže keď spočítam 6 a 14, dokopy mi dajú 20. Čo je celkový počet prvkov. Preto musím robiť priemer zo 6. a 7. pozície. Inými slovami, dáme si menšie čísla, aby sme videli, prečo treba robiť tieto priemery. Mám 10 čísel a hodím si kvantil, že chcem mať ten koeficient 0,5, čiže presne hľadám medián, hodnotu uprostred. Dobre. Aj D, aj H mi vyplujú 5. Keď ich sčítam, dá mi to 10. A to je problém. Prečo? Kvôli jednej veci. Ktorá je vlastne hodnota uprostred? Mám 10 prvkov, tu je 5, tu je 5, hej, a uprostred nič, čiže musím robiť priemer z týchto dvoch. Tuto je vlastne počiatok tej myšlienky. A zase, keď ja dám 11 tých prvkov, teraz to už bude jednoznačná voľba. Prečo? Pretože tu mám 5 prvkov, tu mám iných 5 prvkov a uprostred je 43. Lebo 6 a 6 sčítam, dá mi to 12 a v tejto podmienke neobstojí, pôjde do elsu. Hej, a kvantil je teda na tej pozícii D. Takže z tohto to vzniklo, že niekedy treba robiť priemer a niekedy nie. A len si treba zapamätať, že dám na za tých 20, že je to práve takáto podmienka, že ak sa rovná tá hlavná pozícia s tou protilahlou, teda ak ich súčet sa rovná celkovému počtu čísel, tomu n-ku, tak vtedy musím robiť priemer. Hej, tá hlavná, teda tej hlavnej pozície s tou nasledujúcou. Sem je ten priemer vyjadrený. No a inak, ak sa nerovnajú, môžem to vyriešiť takto jednoducho, že tá vektor na tej hlavnej pozícii, to je ten kvantil. No, poďme teraz na nejaký nový príklad. Ja si ho nazvem trebárs kvantil 2 a zvolíme si zvýrazňovanie matlabovské. No. A mne by sa páčilo celkom robiť toto číslo. Teda túto vec. Tento príklad je taký zaujímavý, že my máme nejaké zadané kvantily, ale máme vyrobiť súbor. No. Je to taká blbá úloha. Toto je vlastne všetko, čo máme dané. To trošku zväčším. Tu nás zavriem túto blbosť. Tak, teraz to budeme vidieť úplne parádne. Takže prvá zaujímavá vec je, že keď robím kvantil 0,31, vyjde mi iné číslo, ako keď robím kvantil 0,32. To je naozaj zaujímavé. Čo sa s tým dá robiť? Tak treba vedieť, ako ten kvantil vzniká. Že kvantil v konečnom dôsledku bude to číslo priamo z toho súboru, alebo je to priemer nejakých prvkov. Ale ja by som to tak urobil, nekomplikoval by som, že spravil by som tak, aby to bolo číslo z toho súboru. A našou úlohou je vlastne zistiť, toto je prvá vec, ktorú treba ošetriť, aby to odkazovalo na rôzne pozície. Čiže vlastne n krát 0,31, aby po zaokrúhlení nahor dalo iné číslo ako n krát 0,32. A to si myslím, že môžeme spočítať nejakým cyklom. A nechajme sa obmedzovať, kľudne robme ako keby v C.
Čiže ja poviem, že cyklus while, kým zaokrúhlenie 0,31 krát n sa bude rovnať zaokrúhleniu 0,32n, tak nech mi čo? Nech mi píše nk a nech ich postupne zvyšuje. Napíšem, že plus plus n. Prečo? Lebo na začiatku n dám rovné 0. Teraz príde do cyklu a 0,31 krát 0 sa rovná 0,32 krát 0, lebo je to 0. Tak, zvýš n-ko a napíš ho. Už to nové. Hej, bez bodkočiarky trebárs. Nech vidíme. No. A bude bežať. Ako náhle sa to n-ko zvýši tak, že už tie zaokrúhlené čísla budú rôzne, vtedy vlastne budeme mať na obrazovke napísané to posledné číslo, teda to, pre ktoré už sa nerovnajú, a vyjdeme z cyklu. Teraz naozaj mám n-ko také, aké chcem. Spustíme to. Volá sa to Quantile 2. No, pozrime sa, 16. A môžeme otestovať. 0,31 krát 16 je 4,96. 0,32 krát 16 je 5,12. Keďže je tam použitý cale, čiže zaokrúhľovanie nahor, tak 4,96 sa zaokrúhli na 5 a 5,12 sa zaokrúhli na 6. Zistili sme vlastne jednu vec, že náš vektor dát A sa má volať, stačí, keď bude mať 16 prvkov a dokážeme túto podmienku splniť. Čiže môžeme povedať, že A nech zatiaľ ho zaplní nulami, zeros, jeden riadok, n prvkov. Ďalšia vec, že A na pozícii ktorej? No práve na pozícii tej cale 0,31 krát n nech sa rovná 27, ako je dané, a A na pozícii cale 0,32 krát n nech sa rovná 29. Čiže na 5. pozícii sa bude rovnať 27 a na 6. pozícii to bude 32. A teraz to môžeme nechať vypísať. 29, sorry. Teraz to vypíšem. Quantile 2. No, takto vyzerá náš súbor. Zatiaľ. Ešte sme nesplnili všetky podmienky. Čo platí? Že musíme zachovať to, aby súbor A bol usporiadaný. Lebo inak sa nám to celé rozhádže. A tak či tak pri výpočte kvantilov my môžeme robiť len s usporiadaným súborom. Takže hoci nám to znie akokoľvek divne, tuto tie nuly síce môžu byť, ale sem už nesmú. Pretože ja by som navrhol, že nech tam rastú, no. Nech tam rastú a potom niečo budeme robiť ešte s tým priemerom. Čiže to je prvá vec, ktorú treba dorobiť, že aby A na ktorých pozíciách. No ja to už takto skopčím. Od tej 6. pozície plus 1 dáme takto dvojbodka end. No, asi som to chcel inak. Spravíme cyklus pre I sa rovná práve tomuto celu 0,32 krát n až po koľko? Až po n. Čo nech robí? Nech A na pozícii I, ale sem dáme ešte plus 1,
Nech mi neprepíše aj toto. Ops, čo mám niečo zle? A nie, plus 1 sa rovná. Tak, dobre. Nie, dvojbodka. Dobre. A na pozícii I nech sa rovná A na pozícii I minus 1 plus 1. Čiže každé ďalšie číslo nech je o jedno vyššie. Nebudeme sa s tým príliš prndoliť. A teraz môžeme vypísať znova súbor A, že ako sme si polepšili. Dobre. Tak trošku áno, ale mohol by som zastaviť možno niektoré výpisy. Prvý výpis, ktorý by som rád zastavil, by bol tento cyklus. No prišli sme na to n-ko, tak fajn, sem dáme bodkočiarku, toto tu už nedám. Ešte raz. No, teraz je to super. Lenže teraz by sme mali zistiť, že ktorá pozícia je ten 0,65 kvantil. Hej. Ktorá pozícia je 0,65 kvantil? Tak. Jedna možnosť je použiť predošlý súbor, ale tak to by sme hádam nemuseli. Len jednoducho zistíme, že 0,65 krát tých mojich 16 je 10,4, čiže 11. pozícia. A 16 krát 1 minus 0,65 je 6. pozícia. Vidíme, že 11 plus 6 nie je 16. Čiže nemusíme nič priemerovať, ale priamo bereme to číslo na tej hlavnej pozícii, hej, 10 násobí 0,65. Čiže na 11. pozícii chceme mať priemer. Môžeme sa opýtať, aké je momentálne Ačko na 11. pozícii. Je to 34. Toto je 11. pozícia. A môžeme sa aj opýtať na priemer. Napríklad priemer je min A. Je oveľa nižší momentálne. Nízky priemer. Ako ho zdvihnúť? Tak, aby sa neporušila štruktúra. Stačí zvyšovať posledné číslo, tú 39 v cykle, až toľko, až dovtedy vlastne, kým ten priemer sa nebude rovnať tej 34. Nech sa sám priemer zvýši na 34, nie? Takže poďme na to. Znova môžeme použiť cyklus while. Kým priemer Ačka sa nerovná Ačku na pozícii n krát 0,65 no neviem, či som dal dosť zátvoriek, možno, že až príliš veľa. Ale nie, teraz mi svieti tá zátvorka. Dobre. Kým sa nerovná, tak čo rob? Tak zvyšuj. Napíšeme, že A na pozícii n plus plus. To by mohol pochopiť. Dáme end. No a na konci vypíšeme súbor A. No som zvedav. Tak, kvantil 2. Niečo sme dokefrili. Hľadajme čo. Line 11, kolumny 1. Subscript indices must be either positive integers or locals. Tak
To je trošku škaredá výhrážka, by som povedal. Ale tak hádam to nebude až také zlé. Rozmýšľam. No jasné, toto musím zaokrúhliť. Nemôžem pýtať od Ačka predsa. No toto je vlastne ten integers chce odo mňa. Celé číslo musím zaokrúhliť. N krát P. Čiže takto. Zatvorky pasujú? Dúfam, že hej. Tak je to číslo 182. Čo si myslím, že nie je zlé. 182 je posledný prvok vektora. Môžeme sa opýtať aj na mín a je 34 a naozaj a na pozícii tej, ktorá 0, alebo cel 0,65 krát n sa rovná 34. Splnili sme aj poslednú podmienku. No, s celou dĺžkou sme sa samozrejme do 50 vošli. Takže vynikajúco. A teraz ešte posledná vec. Vyskúšame si teraz počítanie kvantilu vo veľkom dátovom súbore a tak trošku aj štatisticky takzvanou interpoláciou. Dáme si nový súbor quantil3.m. Tak highlight mode dáme na Octave. O čo ide? Máme vektor, hranice tried, znova sa veci potriedia, ako sme robili pri triedení, a zostrojí sa graf. A potom sa budú diať pekné veci, pretože my dokážeme interpoláciou zistiť kvantil z grafu. Že napríklad ja chcem, toto by som mohol možno trošku zväčšiť, že chcem 0,7 kvantil, tak odtiaľ to hodím Spidermana sem a tu sa ocitnem na grafe tu, že je to nejakých minus 32, hej? Takže takouto metodou teraz budeme rátať kvantil. Tak, čo sa dá, odpíšeme samozrejme. Čiže takto vyzerá náš súbor, no naozaj má 10 na 5 prvkov a ešte je všakovako upravený, takže je ich tam naozaj mŕte. A máme tu aj nejaké hranice tried. Hranice tried vyrobené zaujímavými metódami. Môžeme si ich dať aj vypísať, že o čo to vlastne pôjde. Quantil 3. Dobre, toto sú hranice tried. Vidíte, že rovnomerné jednoznačne nie sú. To ale nevadí. Keď potrebujeme na tieto čísla, sú generované, sú umocňované na 5. Keď číslo medzi 0 a jednotkou umocňujeme na 5, tak sa to číslo zmenšuje. Čiže to ťažisko celého súboru bude naozaj dole. A je to násobené stovkou a odčítané 50, čiže je to od minus 50 do 50. Sedia hranice tried. Teraz zistíme početnosti. A kumulatívne početnosti a ďalšie veci. Vidíme znova, že Panca preferuje hist C. No. Tak. Početnosť tried sa rovná hist C. Čo? Najprv napíšem súbor, teraz napíšem hranice tried. Mám to v rukáve. A teraz, keď mám početnosti, tie by som už vedel vypísať, že do jedného stĺpčeka triedy do ďalšieho početnosti. Ešte chceme kumulatívne početnosti, čo je sum PT. To je fajn. Relatívne kumulatívne početnosti, aby sme to mali
normované na jednotku, pretože keď chceme určovať kvantil z grafu, o čom by to bolo, že sem na tejto zvislej osi by bolo, ja neviem, hore nejakých 35 068, alebo niekoľko ich je tam, sorry, že som hodil také blbé číslo, no 10 na 5 by tu bolo hore, nie? Ale my keď chceme kvantil, chcem 0,8 kvantil, chcem mať 0,8. Preto zistíme relatívne kumulatívne početnosti, aby sme ich mohli dať na túto zvislú os grafu, hej, lebo tie sú vždy od 0 do 1, a to presne odpovedá tomu kvantilu. Čiže RKPT sa rovná čomu? Je to predsa KPT, sa rovná KPT, jednoducho vydelíme číslom 10 na 5. Alebo 1E5 napríklad sa to môže zapísať. Teraz môžeme urobiť výpis, čiže čo tam bude? Budú tam hranice tried transponované, početnosť tried transponovaná, kumulovaná početnosť a relatívna kumulatívna početnosť. Všetko takto krásne stĺpčeky. Nie, toto som terminál chcem vidieť. Kvantil 3. Čo sa deje? Tak áno. Veci sa menia a ja by som možno urobil takú vec, že tú relatívnu vynásobil niečím, alebo nie? Nemusíme s tým robiť nič, no. Ale aj pán sa sem podotýka, že RKPT, posledný údaj, je totožný s predposledným. Tu sa môžeme pýtať, že prečo? No jednoducho preto, lebo ten súbor má naozaj tak veľmi to ťažisko položené dole, že tu na posledné číslo jednoducho nie je. Také číslo sa proste nevygenerovalo. Že priamo tá 50-ka, hej? Priamo tá 50-ka sa nevygenerovala. Takže ešte by som možno dal tu taký formát, môj obľúbený short G, aby sme to lepšie videli. No, tak toto už je iná pohoda, hej. Hranice tried, početnosti, kumulatívne početnosti a relatívne kumulatívne početnosti. Čiže 50 je 0, hej. To je celkom očakávateľné, keď umocníme až na 5 a potom neviem čo. Dobre. Môžeme vlastne zrušiť celý posledný riadok, lebo tam nie je nič. No. Ale to nie je podľa mňa až taká dôležitá vec, lebo teraz to tu páncovi kúkam trochu komplikuje život, ale tak uvidíme, no, či to treba. Teraz nechceme ani bar, ani pie, použijeme plot, čo je vlastne závislosť XY. Tak čo je moja x-ová os? To sú hranice tried. Y-ová os sú relatívne kumulatívne početnosti tried. Dobre. Skúsime to dať vykresliť. No. Niečo by aj fungovalo a niečo naopak ani veľmi nie. Pretože pozrite sa, kde začíname. Na 0,4. To je blbosť. Hej. A to je práve preto, že my musíme ten rozsah tak trošku posunúť. Lebo keď máme vlastne už hneď na minus 50, povieme, že je 0,4 početnosť relatívna, tak to je celé zle. Tam potrebujeme mať nulu, čiže posunúť tie hranice trošku vyššie, hej, aby to bolo naozaj, že od minus 50 do minus 49
je tá relatívna početnosť najprv 0 a potom 0,4. Hej? Takže skutočne spravíme to, že RKPT bude KPT deleno 1x10 na 5. A čo som to chcel spraviť? Čak som tu o tom plácal a teraz že to treba posunúť, že RKPT bude na začiatok vtlačím tú nulu, hej, na začiatok toho rozsahu, a potom bude RKPT od prvého až po predposledný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a 11 už nie, lebo ten je taký istý, nezaujímavý. 10. Čiže posuniem celý ten posledný stĺpec nižšie, vytisnem jednotku dole a sem mi príde 0. Tak to bude dávať väčšiu logiku a aj graf bude oveľa krajší, lebo funguje to, teraz už naozaj vidíme, že ide to od nuly. A pritom sme sa nedopustili skutočne žiadnej svetokrádeže, len sme povedali vlastne lepšie tomu MATLABu, že čo od neho chceme, že chceme mať od nuly. No, teraz toto máme a ideme zisťovať interpoláciou nejaké veci. Dúfam, že nás už k tomu systém pustí. No, tomu tváru sa volá polygón, lebo to není taká pekná krivka, ono je to úsečiek, z tých 10. Dobre. Takže nájdeme si medián a kvantily. Čo robí táto funkcia? Interp 1 robí interpoláciu, že zadám y-ová množina RKPT, x-ová množina hranice tried a vložím ešte jeden y, no a sem sa vložil dokonca vektor. Až 3 veci, aby aj výstup boli 3 veci. Že chceme vedieť vlastne, ktoré sú tie kvantily 0,75, 0,5, 0,75. Keď vložíme vlastne v tomto poradí veci, že y, x a y, tak ono nám vyhodí vlastne xy ku týmto y, na ktoré sa pýtame. A to on nemusí poznať ani graf. Ja môžem graf kľudne zakomentiť. Hej, on si to urobí virtuálne a pochopí to z toho. Ale keď sa opýtam naopak, interp 1 zadám najprv x, potom y a teraz ďalšie x. Tak napríklad ma môže zaujímať, že akú relatívnu kumulatívnu početnosť má číslo 0. A môžem sa opýtať. No, uvidíme, čo nám to vypluje. Znova to spustím. Čo mi vyplulo? No, tá tabulka, to je táto, ešte stále neopravená. Potom mi vyplulo answer rovná minus 49, minus 46, minus 26. To sú práve tie kvantily. Prvý je 0,25 kvantil, toto je medián a toto je 0,75 kvantil. A toto už je odpoveď na otázku, že aký kvantil alebo aké Pčko zodpovedá 0, hej? Že 0 je aký kvantil. Zistujem, že je to 0,87 kvantil až 0, hej? Takže dá sa pýtať pomocou interp 1 dvojako. Na jednu množinu aj na druhú množinu, či už na x alebo na y, treba dodržať to správne poradie. A ešte nás môže zaujímať to, že keď rozdelíme tie súbory, teda ten súbor do iných tried, čo by sa mohlo stať, že či sa nám ten graf nejako zmení,
alebo nie. Takže napríklad skúsim to spraviť takto, že hranice tried teraz značím, že jedna, že to iné hranice. No tieto zatiaľ veci medzičasom zakomentujem. Tieto iné hranice, no dám si, nech sú pekne zoradené, náhodné hodnoty s jedným riadkom a 1001 prvkami. Túto vec, že krát 100 a minus 50 je dôležité dodržať, pretože taký je náš súbor od minus 50 do 50. Fajn, to by sme mali. Môžeme aj otestovať, či naozaj HT1 na pozícii prvej, že koľko je, a HT1 na pozícii 1001 koľko je. Opýtame sa. Neviem ako vám, ale mne sa to veľmi nepáči. Chcel som tam vidieť čistú minus 50 a čistú 50. Tak keď to tam nemáme, tak neostáva nám nič iné naozaj, ako to na silu zadefinovať. Musí to byť minus 50. Naozaj, keď chceme triediť, musíme ten rozsah pokryť celý. Hej? Lebo tu by nám ušlo kopec čísel. To nám nezdá, ale tak tam je 10 na 5 čísel. A ušlo by nám tam niečo medzi minus 50 a minus 49,987. Takisto aj sem hore by nám niečo ušlo. Dobre. Znova ideme triediť. Početnosť tried 1 sa rovná čomu? Hist C. Zase najprv súbor, teraz triedy. Aké sú triedy? HT1. Dobre, máme. A teraz znova všetky kumulatívne početnosti. Sum PT1, opakovanie je matka múdrosti, relatívne kumulatívne početnosti tried 1 bude KPT1 deleno počet prvkov znova 1E5. No a znova tá úprava z RKPT1, čo sme videli aj predtým, že treba na začiatok vsotiť 0, aby to dobre vyzeralo v grafe, a zobrať už len zvyšok RKPT1 od prvého prvku až po predposledný. Aby sme zase nemali len sem dve rovnaké čísla a na spodku potrebujeme mať tú nulu, no aby bolo vidno tie kvantily na grafe. Ukončím zatvorku. Tak to je celé. Teraz už len kresliť graf. Plot hranice tried dáme ako x-ové, RKPT1 ako y, ale sorry, sem som chcel dať hranice tried 1, takto. Toto môžeme dať treba s červenou farbou. Tohto necháme, že to bude, alebo dáme tam hold on. Hold on, aj grid on, povedzme. A toto bude nie figure 2, do jedného grafu, hej. No už som natešený, že jak to celé dopadne. Tak, toto je ten graf, na ktorý sme čakali. No. Odchýlky tam sú medzi tými dvoma triedeniami a naozaj veľmi minimálne, keď sa na to pozriete. Však treba skúsiť aj na vlastnom kompe. No, niečo tu je, hej. Teraz tie červené sú naozaj tie priamky presnejšie, lebo je tam až 1000 bodov na to. Kdežto tieto sú z nejakých 10, tie modré.
Hlavne sem pri tom náraste to tak vidno lepšie. No a znova sa môžeme pýtať, povedzme, môžeme sa pýtať aj na tie isté veci, na ktoré sme sa tej interpolácie pýtali aj predtým. Teraz nám to vypluje trošku presnejšie čísla. Dodám tam všade jednotky. Tak. Toto si dám tiež vypísať. Aj toto. Tabulku už možno by som ani nemusel vidieť. A chceme to vidieť. Figure 1 minimalizujeme. A niečo som dokefril, lebo mi to nevypísal. Som nechal bodko čiarky. Tak. A niečo som zmazal. Ctrl Z. Dobre. Takto je to alright. Tak ešte raz to spustíme. Figur 1 zavrieme. Spustím. No, čo mi to vyplulo? Vidím, že tá prvá interpolácia vyplula takéto čísla, ako tie kvantily, že 0,25, 0,5, 0,75 a tá druhá mi ich vyplula všetky troška nižšie čísla, hej? Presnejšie. A takisto aj tú nulu som zistil, že je to 0,87 kvantil a toto už bolo skoro to isté. To je už je v takej rovnejšej časti, tak tam to až tak nemá vplyv. Dobre, tak toto je všetko ku kvantilom. Je tam ešte pár úloh, na ktoré si ani netrúfam veľmi, alebo možno improvizácia na písomke s nimi bude. Takže veľa šťastia, no. Ďalej sa už treba učiť asi samostatne.